Vodka za ostravskou B skupinou v podobe zápasu dvoch istých postupujúcich do štvrťfinále. Zápas medzi Slovenskom a Švédskom. Vítame vás pri jeho sledovaní. Viktora Hedmana. Hedman na Kempeho. Opäť Viktor Hedman, voľný priestor pred ním. A zakončenie. S presilovými hrami jeden gól dali proti Francúzom, ale trápili sa. Výrazne to zjednodušili, aj tu máme už šancu vidieť tá autu. Teraz Pontus Holmberg striasol zo seba Ivana, Karlsson. Karlssonov strelecký pokus, ktorý zapadol ku bližšej. Dve žrtky, Tom Karlsson, to podrieme, mal dostatok času. Pozrel sa. Terlunci cúvol, tak aby mohol prihrávať Burakovskému. Burakovský to vyskúša z prvej, prestrelil Stanislava Škorvánka. Švédsko využíva aj túto presilovú hru. Znovu prenesenie hry z jednej strany na druhú. Odtiahnutie za oz ihriska. A takéto strely z prvej, pokiaľ im budú padať, tak to na tomto svetovom šampionáte môžu dotiahnuť veľmi ďaleko. Teraz navyše Olofsson sa dostal pred našu bránku, kde od neho preberá puk. Dokázal pred ním puk postrážiť Nemec. Ťažký puk pre Cehlárika, ktorý ho neskrotil. A tu Eriksson Ek proti útoku na opačnej strane. A aj Miloša Kelemena. Dalin. Tečovaný puk, ktorý sa dostal pred našu bránku. Švédsko uspelo aj vo svojom 7. zápase v rámci základnej B skupiny nad Slovenskou.